Takže čaute, ja vás vítam pri takomto, možno kratšom, takom víkendovom vlogíku. A neviem, dneska idem k Gustárkej, pôjdeme možno aj do nákupného centra a cez víkend to je asi akoby také jediné videjko, na ktoré by som mala tak čas. No a je už aj koniec školského roka, takže písomky, neviem ako vy, ale my máme aj teraz za posledné 2 mesiace strašne veľa projektov, takže tých videí bude aj asi menej, takže aj preto akurát takéto videjko celkom točím a teraz si myslím, že koľko? Asi 2 hodiny po obede? Ja neviem. A proste za chvíľu už vyrážame. A toto je môj luxusný výhľad z okna. Wow. Takže ja už som v stávke a ideme si dať vodu. A je to teda zaujímavý výhľad. A ešte predtým, ako pôjdeme do toho nákupného centra, ono je to na meste Európa, pôjdeme ešte do Kauflandu a vezmem si vás. Takže čaute, my sme teraz prišli z Kauflandu. Neviem, je trocha blbá kvalita, ale ja som si dala nabiť foťák. Ale pôjdeme ešte do toho nákupného centra a vezmem si teda tú už nabitú baterku. S foťákom to ešte není, ale celku je, lebo už je to tam celkom dlho. Like happiness is the truth, because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you, because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth, because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.
Ahojte, my už sme prišli akoby v úvodzovkách, no, domov, som z Darkej, ale aj tak. A som totálne unavená, že už ani nevládzem rozprávať. Ale tak môžem vám spraviť ako keby taký mini haul. Takže tieto akrylové farby. A potom som si kúpila túto hmotu proste, je to, dajme tomu niečo ako Fimo hmota. A vlastne ono, keď to dačo vytvarujete a necháte to takto zaschňať stredne, rozmýšľam, že z toho budem vyrábať nejaké doplnky pre pečopákov, napríklad jedlo. A ako poslednú vec tu mám takúto prenádhernú riflovú s gombíkami, proste takú bondičku riflovú, ale úplne úžasná.